It was magic hour. Counting motorbikes on the OK, takže čaute ľudia, no a dneska budeme hrať Geometry Dash, ale jak môžete vidieť, mám tu túto ikonku. Sú to hacky, ale ti dneska aj používať nebudeme, hej, akože. Je to Geometry Dash, ale nie klasický, není to ani World, ale je to full version, tak vám to poviem. A ja som si už creatol moje 2, ale 0 IQ ešte nemám. To není nič, to je proste iba asi také 2-sekundový level, by som povedal. A songa zo Stereo Madnessu. Ale tento Portal Spammer, to som tiež vytvoril. Ale nie je to až tak Portal Spammer. A to je hudba z Cicles. Ja som toto zabudol opraviť. Prosím, dajte mi minútku. Dobre, som naspäť, som to už opravil, tak pozerajte. Musím ešte nám to dostraniť. Šípka, loďka. Bra! To som vám ani neukázal celý level, hej, akože to čo je za blbosť? Ja vôbec neviem, ako som to urobil, ja som to robil s lagami, podľa mňa som to urobil proste, neviem, na prd, na hovno, totálne. Totálne som to zle, ale aby ste videli, že ako to robím, tak musím to spraviť inak. Ja musím, počkajte ľudia. Ja potrebujem nájsť iba jednu takú sprostú vec a to je toto. To je táto tu modrá blbosť. Jež nie. Alebo jo, áno, pravda. Jo, toto chcem. A dám to takisto aj sem po celom vrchu. No, nie po celom. Toto deletnem. OK. Build, ešte to spravím takto, lebo proste mne to laguje jak... Neviem čo, počkaj, takže... Ja sa odrazím. On mi to pôjde na toto. Neviem, jak mi to pôjde. Dám save and play. A ideme na to pozrieť. Títo typečkovia ma akože na mňa čumajú, hej. Akože, že čo robím, že čo mňa nehekujem, ale je to môj. Je to môj, takže... To môžem robiť, čo chcem. Hej, to som ja očitoval. To som ja počitoval. A ja ani nemám zapnuté hacky, hej ľudia, ale proste ja som to totálne počítoval. Ja neviem, pre ostatných to bude buď hard, alebo aj mega easy, lebo ja neviem vôbec tvoriť mapy. Ale teraz som vám tú mapu skoro celú ukázal. Dobre, asi možno viete ten princíp. Tu na tomto leveli stačí iba proste spamovať. Že iba klikať proste. Ajajaj, tu je prvý problémos. Ja toto asi musím dať preč a dať to asi nejak. OK. Bude to takto. Alebo to pôjde proste takto. Ne. Takto. Jo, takto to môže ísť. Furt klikám toto. Save and play dám. Boom, OK. Neviem, prečo mi toto s tou kockou stále robí. Vieš čo, ja to musím opraviť.
Ja to musím opraviť na niečo iné, lebo toto sa fakt nedá. Toto ja neviem. Asi je to kvôli... Ja neviem. Počkať. Wait a minute. Wait a minute, broski. Čaka. Jo. Musím urobiť najskôr toto, lebo práve mi prišla jedna taká divná vec. Dobre. Bomba. Ale keby ste chceli vedieť, keď ste nikdy nehrali Geometry Dash, alebo ani neviete, čo je Geometry Dash, alebo viete, ale nevíte. Ale nevíte, nie. Ok, ľudia, prepáčte, iba toto trochu problémy mám. Ja musím Kámo, nervy mám na tento level, fakt. Akože je to môj a neviem ani vôbec, čo to mám za pasce. Akože viem, ale neviem, ako ich prejsť. Au. Ok, ľudia, prepáčte, iba sekla som chodí. Nepýtajte sa. Nepýtajte sa prečo, prosím, ale ok. Ok, ja som tento level vymyslel fakt náhodne. Kámo, bráh! Impossible. Toto je impossible level, kámo, normálne. Ale... Kámo, čo je s tým, kurňa? Počkaj, edit.
Bra, to je Impossible level. Jo, presne takto to má byť. Presne takto, ľudia. Ľudia, verte mi, presne takto to má byť. Ale proste ono mi to, ja neviem, čo sa s tým deje, ale proste toto, ono. Neviem proste, čo mi to robí. Ono mi to proste furt nejak blbne build. Nie, delete. Viem, že toto je robot, takže dám ho sem. Ľudia, ale poprosil by som vám, prepáčte, že som to nehovoril na začiatku, že dajte like a odber, lebo sme fakticky, že blízko ku koľkým odoberateľom? Ku 100 odoberateľom. A potom, keď budeme mať 100 odoberateľov, budem točiť špeciál, akože song, to asi všetci viete. A možno budú aj videá s webkamerou, takže tešte sa. Viem, že niektorí moji hejteri ma budú hejtiť, ale hejteri, keď na toto pozeráte, tak vás kašlem, lebo mňa zaujímajú iba fanúšici. Ja neviem, v koľkých rokov budem robiť merch, lebo akože merch mi povedal kámo, že mi spraví, lebo akože mám veľa nápadov na merch, ale proste nechce mi to môj kamoš spraviť, lebo je debil. Totálny. A naozaj dajte like, odber a proste tak ďalej proste, ja sa nebudem furt opakovať, aby proste vám nevybuchli mozky z toho, že každý youtuber hovorí, že dajte like, odber, inak nenatočím pokračovanie blablabla, sú strička blablabla. Akože, keď toto nejaký youtuber pozerá, akože neberte si do mňa príklad, ja som úplný retard, ale proste rád natáčam na YouTube. YouTube je asi moja najľúbenejšia vec. Bruh, impossible. Toto je impossible level. Toto sa proste... Ale viem, že kde sú settingy... Čakajte, speed hacks, players mod... Better edit. Kokos. Že better edit. Okidoki. Ale prepáčte ľudia, že to stále opravujem, ale mne príde, že tento level strašne mi buguje. Takže by som urobil asi Čo by som mohol robiť tak, ľudia? Ľudia, keď tak mi napíšte nápady do komentárov, že aký level by som mal urobiť, lebo ja fakt nemám nápad na levely. Naozaj. Takže mohli by sme urobiť... Čo by sme mohli urobiť? Mohol by som úprimne dať sem portál. Los portálos.
A urobiť túto blbosť. Nie, rotate. You so Freddy, you so Fazbear. Dobre. Ja potrebujem delitnúť hlavne tohle. A keď budem na tomto, tak ja musím spamovať jitter click normálne. Aj tu nám musím spamovať jitter click. Potom pôjdem takto, to bude robot. Potom pôjdem takto. Semkať hore a je koniec. Hej, tu na niekde je koniec, hej. Akože. Ale neviem, čo viac urobím, takže dám že save and play. Takže a ideme si pozrieť tento level, lebo ja fakt jeho opravujem neviem koľkatý krát. A toto je asi môj prvý krát, čo hrajem Geometry Dash full version. Brá! Kámo, to som ani nevedel, že sa dá v tomto Geometry Dashi. Kámo, to počkať, wait a minute. To som ani nevedel, že je. Áno, hento prvé mi spravil môj kamoš, lebo to som teprve iba začínal tento reel. Sereš ma Geometry Dash. Fakt už. Impossible. Toto je Impossible. Impossible. Počkajte, teraz idem sústrediť. Big brain time. Ne, ja som mal hento držať a aby som išiel takto hore a spadol by som na loďku a išiel by som ďalej. Ešte raz, bro. Ale musím niečo tam spraviť, lebo aby bolo vidieť tamto. Nechcem ho znova, chcem toto. Lebo ja mám ísť takto hore. Ja pôjdem takto, potom tu niekde spadnem dole. Mám loďku a musím preletieť cez toto, vieš čo. Cez toto všetko musím preletieť. Urobím jakoby face taký. Lebo nič nemá proste nenapadlo. Fakt ľudia, prepáčte, ale ja nemám také big brain napady, ako ja neviem napríklad ten Smithy, či jak sa volá, ten ten prvý hráč, čo je najlepší. Neviem teraz, ako sa volá, asi Smithy 777. Áno, počkej, vlastne ja ho poznám v realite, to je môj kamoš. A keď mi neveríte, ja vám ukážem, že ja ho fakt poznám. Keď tak mu zamažem tvár a ukážem, že on je on. Že to je on. Ale teraz sa tým nebudeme zaoberať, lebo teraz robíme level, takže... Ale hej, toto je celkom dobrý nápad. Toto bude akože taký sad, taký smutný a zároveň taký dobrý. Vypadá to trochu ako, neviem čo. Ako nejaké schody, proste, že takto. Debil je zo mňa už. Last Christmas I gave you my heart. Ja už som posledný Vianocami proste. Prepáčte ľudia, ale proste. Dobre, teraz ja budem letieť proste. Ja budem letieť. Sem dám šípku. Prečo nedávam iba jeden portál a musím sa do ňoho trafiť. Build toto. Sem. Šípka, kde je šípka? Jo, vlastne šípka je tam, ale ja budem musieť preletieť toto všetko celé. Toto celé budem musieť preletieť.
Musím toto všetko prejsť. Toto všetko musím prejsť. Prepačte ľudia, že si len takú veľkú šancu, lebo proste ja som L-ko v Geometry Dashu, takže... Dáme to tam ako chybu, hej. Ako fun si z nich urobíme, z tých, ktorí to budú hrať. A potom editneme to. Scale. Ja to dokážem zväčšiť. Aha. OK, build. Teraz musím urobiť akoby cestu. OK, ľudia, tak ideme stále robiť, ak ste, tak som trochu tiež robil, mal som vypnutý mikrofón, takže bude to celkom dobre, bude to celkom akože dobrá mapa, ešte tu s ním teraz robím helikopter, parakopter, ale OK. Tuto bude ten robot, teda. Robot pôjde takto. Jaj. Delete, ale... Tak, a... To som robil totálne, že... OK. Tak to budú traja.
OK, som späť. Nepýtajte, čo som robil. Takže, ale videl som tu nejakého flying debila. Tento bude čumeť. Zo spodka. Takto. Že hello deal. Traja tu budú čumeť na mňa. Na toho, kto si tento level zahraje. OK, takže mohol by... Robot sem pôjde. A kde je tam tá... Jo, tu je tá blbosť. Pôjde to takto, potom to pustím. Dopadnem na zem. To ja neviem kde. Musím... Niekde pod týmito určite. Save and play. Dúfam, že nedostanem copyright. Ani neviem, či vôbec sa dá urobiť copyright na Geometry Dash. Pizdy, nehej, ja som to pokazil. Ešte raz musím ísť. Lebo som to tak trošku pokazil, no ne trošku, ale hodne. Kamo, týpečkové, ktorí to budú hrať, kamo, tak oni budú takí angry, že to... What the fuck, čo je za hlupý level, tento level... Ja som taký kretén. Ja to musím fakt robiť asi v tomto. Neznašam tú hudbu proste, ale proste musím. Keď tak proste, neviem, neznašam tú hudbu. Aha, dobre. Kamo, ale ja viem, ako to musím urobiť. Už viem. Ten robot predtým, to je úplne že zlé. Ja to musím deletnúť, proste mi sa z toho robí úplne že mega zlé. Aký som kretén. Edit. Scale. Úplne na max scale. OK, ľudia. Dúfam, že to bude OK. Lebo keď to nebude OK, tak sa asi zabijem. Fakt už. OK. Dobre, to je už moc. No, delete. OK. OK.
OK, ľudia, možno to takto teraz bude dobre, lebo ja som sa potreboval na chvíľku sústrediť, lebo prepad. OK, ľudia, takže ja som sa potreboval sústrediť, ale aj akože potreboval som sa pripraviť trošku. Kam letím? To som jak zagličil úplne. Nechápem, ale okej. Ale mohol by som tento level dať fakt akože nie na... Preto má císle. Aha, on to má císles. Čo je toto? Toto je mnoho lepšie. Pit. Ale mega dobré. Ukážem vám jeden taký speed hack. Dám, že speed hacks a dám ho na max úplne. Pozri sa, jak rýchlo to ide. Už kokos. Proste, čo ti dáva? Kokos 700. Rovno aj kolor som dostal, kolorku. Teraz mi stačí držať iba jumpy, kokos. What the... Počkaj, ale viete o tom, že ja môžem teraz doplniť kľudne aj 10 000 jumpov? No ne 10 000, to by trvalo, neviem, 3,5 hodinu, 30 minút, neviem. Toto video už trvá si viac ako pol hodinu, takže ľudia, prepačte. Koľko za to ja speed? Ja nemusím ani klikať a to ide proste samo. 2000, poď. Oh, jaký perfektný stop, kamo. Toto je mega slow, takže nie. Poď. Kokos 2000! To je moc slow.
Bráhe. To je mega slow, ja nemôžem s týmto hrať, proste to je mega slow. Aj! Ja mám 2000 kokos jumpov. Cípniky. Proste ľudia. Zahrám si asi, urobím 0 IQ level. Ne, dám, že portals are watching your every netry. Portals are watching your No, viete čo? Dám, že portals see you. Portals see you. OK, a teraz ideme na 0 IQ. To není zatiaľ nič, hej, tam nemám nič dokončené, ale hej. Proste, že urobím toto všetko, proste asi trojblokový jump, alebo čo to je. 1, 2, 3. Hneď idem proste, že epic. Potom dáme senkaj toto. Poje to hore. Potom tu bude first portál, prvý portál, ktorý bude loď. Hej, budem proste letieť. A budem letieť skrz toto. Letím skrz toto, hej. Skrz toto všetko. Delete. Toto a dám, že jeden big portál, takto. Ale takto. Hovorím, že nie takto, ale takto. Tak aspoň. OK, to bude šípka, to dám ešte menšie. Dám bum, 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 bum. Bude to dlhšie a menšie. Bum, bum, bum. Tento nie, tento iba... 1, 2, 1, 2. Ne, ja potrebujem delete. Kámo, tak toto nedám. Toto nedám, to nemám šancu dať. Možno ten Smithy by to dal, hej, ale akože... Toto je 0 IQ, tak... čo čakáš od 0 IQ? Ja si môžem dať vlastne ten speed hack. A dám sem, vieš čo... To je podľa mňa všetko. Potrebujem nájsť A a L. Že all. Že to je všetko. A všetko, že what the hell. Delete, more. Build. Musím tu nájsť písmeno.
a L. Nazvem toto jako za fun. No tam ještě, že like, že to dobre dal. To nedá nikdo, to nedám ani já, kamo. Ale já chcem píš, jo, A. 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 Smrtík. Kokos. A ještě L a L. Ľudia, ale proste, keď uvidíte L a ja ne, tak ja som fakt asi slepý. Fakticky. Prepačte, že som nerozprával preto, lebo sa sústredím na tým hľadaním. Nie, to na to už nebuď. Ale, dohovoril, že to nemôžem postaviť. Ale to bude vyzerať potom divne. Možno C, že? Už byť C. A dám, že... Víš čo, toto bude všetko. Toto bude taký troll. A dám tam, vieš čo, toto. Theory of everything. Ha! Kamo, toto nedám ani ja. Ale to nepovedal, že nemôžeš používať hacky. Tyko, dobre, tak toto si prehnal. Geometrii, že toto si prehnal. Get wrecked, boy! Dobre. Ešte raz, ale chcem build, ale chcem urobiť taký menší troll. Že tu nadám všetky 3 coiny. Ja som tam dal IRL všetky 3 coiny, kámo. Really, všetky 3 coiny, ale bude tu háčik. Alebo ešte nie. Bude tu tento lietajúci typecek. A bude čumeť. Kde je celá mapa? Jo, tento typeček bude pozerať na to. Takisto ako tento typeček bude na to pozerať. Ale to bude taký prank, hej.
Jaký prank? Jo, čakajte ľudia. Dám sem... Čo sem dám? Dám sem... Vôbec neviem, čo by som sa mohol dať. Asi už nič. Dám, že... Save and play. Easy! Brah! Takže 0 IQ map. Jo. OK. Shiny. OK. Takže mám tieto dve. Prvé 0 IQ map. Počkej, vieš čo? Skúsim urobiť toto. Trojitý jump na začiatku to nikto nečakal, podľa mňa. Easy. Podľa mňa, že tie 3 koiny nedá nikto. 3 koiny nedá podľa mňa nikto. OK. OK, takže toto je môj level 0 IQ map a toto je môj level Portal Seal. Takže zabudol som. Túto mapu podľa mňa nikto nedokončí. A viete čo? Viete čo? Ja urobím tak jeden prank. Že ja urobím, že kde je začiatok. Tu je začiatok, hej. A môžete 3-krát hádať, čo sem urobím. 1 coin. Druhý coin. Viete čo, nie je to moc ťažké. Druhý coin bude, ja neviem, napríklad... Neviem, asi niekde. Aha. Ďalší coin bude tu, alebo ešte ne. A ďalší coin bude tady a tady. Nie, closing about baller. OK, takže ľudia, ten posledný coin bude... Wait a minute, ale toto som trochu nevymyslel. Bude ten posledný coin tady. Asi sa pýtate, prečo je tu toto. Asi pre toto. Takže... Save and play. A všetci sa mi budú smieť, že haha, ten typeček vymyslel takú easy mapu. No čakajte, ešte to dojde hardcore. It gets worse.
OK ľudia. Kámo, ja keď prejdem tento level, tak tento svoj level aj so všetkými coinami, tak toto video ukončím, lebo už treba viac ako hodinu. Takže mohol by toto byť akože taký čas livestreamu, ale ja livestream nebudem robiť teraz. Ale budem robiť, neviem, kedy budem robiť livestreama, určite budem na YouTube. Takže bol by som rád, ak by ste na môj livestream došli, takže asi čaute. Ja to musím speed upnúť, lebo proste to sa nedá. Takže asi čaute ľudia, lebo proste natáčam už viac ako hodinu a asi si budete myslieť, že to je čas nejakého livestreamu, ktorý ste nevideli. Což není. OK, takže asi čaute ľudia. Takže čaute ľudia. A dajte like a odber. Snažíme sa dosiahnuť ku 100 odoberateľom a potom bude špeciál. Takže ľudia, tak čaute. That I can be, yeah. I'm trying to realize it's alright tonight. Ľudia, čaute. Viem, že toto je za introm toto, takže, ale radil by som vám fakt dať ten odber a like, lebo veľmi mi to pomôže. Je toto asi, neviem koľko to video s webkou, asi tak druhé alebo tretie, kde proste ukazujem svoju pravú tvár a svoje real voice, môj pravý hlas. Tak radil by som vám dať like a odber, lebo ten špeciál, ten song bude mega funny, alebo aj proste taký, neviem, bude aj cringe, bude aj proste taký nejaký zábavný, neviem, ale proste budem točiť aj s webkou, iba musíme hitnúť tých 100 odoberateľov. Keď hitneme 100 odoberateľov, pôjdem natáčať s webkou, ale musím prvé si požičať od kamaráta, alebo proste nejak to spraviť na mobil, alebo proste, ja nie som taký technik, proste. Tak asi čaute ľudia, tak čaute a dajte like. CS.